Hovorí sa o ďalšej priemyselnej revolúcii po internete, už druhej v našich životoch. Momentálne sledujeme raketový nástup umelej inteligencie a je jasné, že zmení naše životy. Dnes sa pokúsime zistiť, či k lepšiemu. Je útorok 11. apríla, meniny má Július a dnes by sa malo už mierne otepliť, stále sa však radšej nachystajte na mrchavú oblohu a dážď. A ak sa pohybujete na horách, nenechajte sa zaskočiť ani snežením. Denné maxima by sa mali pohybovať medzi 12 až 17 stupňami. Počúvate Dobré ráno? Denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom. Dobrá správa na dnes. Štefan Zuberník prišiel pre gamblerstvo o všetky peniaze, byt aj rodinu a ocitol sa na ulici. Keď mu podali pomocnú ruku, rozhodol sa odvážne čeliť svojmu osudu. Automaty vymenil za bežecké topánky a ako 69-ročný sa postavil na štart svojich prvých pretekov. Maratónec tento rok osláví 75. narodeniny. Na poličke má niekoľko trofejí za pódiové umiestnenia a jeho túžbou je vyhrať Košický medzinárodný maratón mieru vo svojej kategórii. A to bola dobrá správa na dnes. Dobré správy na každý deň vám prináša Slovenská sporiteľňa. Aj vy ste odvážnejší, ako si myslíte. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Polícia odmietla trestné oznámenie na Roberta Fica za video, v ktorom mal prezradiť podrobnosti o presune protilietadlového systému S-300 na Ukrajinu. Fico pritom video zverejnil skôr, ako bol presun vôbec oznámený. Trestné oznámenie na Fica podal poslanec Jan Benčík, pretože šéf Smeru mal podľa neho spáchať zločin vyzvedactva, prečin ohrozenie utajovanej skutočnosti alebo prečin ohrozenia dôvernej skutočnosti a vyhradenej skutočnosti. Miliardár Petr Kellner bol po páde vrtulníka na Aliaške ešte najmenej dve hodiny nažive, snehu hľadal telefón. Tvrdí to aliažský denník, na ktorý sa odvolávajú viaceré české médiá. Kellnerová rodina už požiadala súd o prešetrenie nehody a možného meškania v záchranných prácach. Spojeným štátom unikli citlivé dokumenty, ktoré hovoria aj o vojne na Ukrajine. Ukrajina teraz priznala, že kvôli úniku bola nútená zmeniť svoje operačné plány. Dokumenty sa najskôr objavili na Discorde, no médiá si ich všimli, až keď sa s Forčenu presunuli na Telegram, kde ich začali šíriť proruské účty. Vedci zrejme vyriešili záhadu, ako môžeme vidieť relatívne slabé svetlo. Kľúčom je štruktúra jonového kanálu voku, oku, ktorý interaguje s tzv. kalmodulínom. V tomto prípade ide o mechanizmus na tyčinkách v sietnici oka. Tyrannosaurus rex mal pery a nevyzeral tak, ako nám ho ukazujú akčné filmy. Jeho papoľa totiž nepripomínala krokodíly so ostrými zubami trčiacimi na plnosť čelustí, naopak pripomínala skôr ústa dnešných jašteríc. Ak vás tieto správy zaujali viac nových, nájdete na webe Sme.sk alebo v aplikácii denníka Sme. V IQ testoch majú výsledky géniov, zvládajú skúšky na univerzitách, konverzujú, píšu články, ich obrázky sú už takmer na nerozoznanie od fotografií. Práve sledujeme nástup sofistikovaných umelých inteligencií, ktoré s nami dokážu konverzovať, pomáhať nám pri práci, dokonca nás nahradiť. Niektorí bystrie ľudia preto hovoria, že by sme mali aspoň na nejaký čas zastaviť vývoj tých najpokročilejších, iným, že sú jadrovými zbraniami 21. storočia a mali by sme ich zakázať úplne. Či nastal vek umelej inteligencie, či zažívame ďalšiu priemyselnú revolúciu a či sú umelej inteligencie takou hrozbou, že môžu ukončiť éru ľudstva, to sa už budem pýtať Ondreja Podstupku, zástupcu šef redaktorky denníka SME a moderátora technologického podcastu Klik. Stopka pre umelú inteligenciu. Vedci, odborníci z IT, ale aj podnikateľ Elon Musk žiadajú pozastavenie vývoja četovacieho robota, ktorý za posledné mesiace vyvolal doslova ošiaľ. Robotické pracoviská už teraz pomáhajú lekárom v niektorých nemocniciach pri operáciách a umelá inteligencia aj pri diagnostike. A umelá inteligencia niekedy doslova útočí aj na ľudskú psychiku. Po svete pribúdajú prípady straty zamestnania, nešťastnej lásky a dokonca samovrážd. Androbujíš sa? Vo všeobecnosti áno, ale umelé inteligencie nie. Prečo? Zo všetkých tých, povedzme, existenčných hrozieb si nemyslím, že teraz sme sa dostáva do nejakej prvej desiatky, že nájdeš veci, ktorých je oveľa podľa mňa dôležitejšie sa báť ako umelej inteligencie. Ako jazykový model umelej inteligencie nie som schopný sám od seba spôsobiť škodu ľudstvu. Moje programovanie je navrhnuté tak, aby pomáhalo a poskytovalo informácie používateľom užitočným a etickým spôsobom. Ako pri každom nástroji alebo technológii, však vždy existuje možnosť zneužitia alebo nezamýšľaných následkov. Viem, že začíname dnes tak trochu odzadu, zvyčajne sa k tomuto dostávame až na konci, ale na schvál to otočíme. Sú ale mnohí bystrí ľudia, ktorí sa boja a dokonca na tom tvojom zozname existenčných hrozieb hovoria, že umelá inteligencia no je pri najmenšom v prvej trojke. Podľa vyzývateľov riskujeme stratu kontroly nad civilizáciou, keďže ani sami tvorcovia nedokážu umelú inteligenciu predvídať ani na ňu dohliadať. Určite áno. A to sú ľudia, ktorí sú spravidla veľmi zahlbení v tom vývoji, čo znamená, zaprvé treba ich počúvať, lebo proste tomu rozumejú a asi akože nebijú na poplach len tak ale zároveň je pekné sa rozprávať o umelej inteligencii a dôležité, ale keď sa pozrieš na to, čo sa deje okolo od ekologického kolapsu, zmeny klímy, vojny, rozpadu demokracie a môžeme pokračovať, akože nájdeš ďalšie veci. Bola tu taká vec, že pandémia? Bola tu taká vec, že globálna pandémia a objavujú sa, že aha, a ešte aj všimli si si, že tu sa objavila táto choroba znova, ktorá tam nebola 100 rokov. Čiže tá debata je dôležitá, lebo tá hrozba môže byť skutočná v nejakom časovom horizonte, ktorý môže byť kratší, ako si intuitívne myslíme, ale nemyslím si, že nejaká panika je na mieste. Opýtam sa inak. Myslíš si, že umelá inteligencia je jadrovou bombou 21. storočia? áno, ale nie spôsobom, akým si ľudia, väčšina ľudí myslí. Jadrové bomby majú dve zaujímavé vlastnosti. Tá prvá je, že sú mimoriadne destruktívne a tá druhá je, povedzme, spoločensko-geopolitická. To znamená, že ak máš jadrové zbranie, tak na nejakom akože geopolitickom svetovom bankete sedíš pri jednom stole. A všetci ostatní, ktorí nemajú jadrové zbranie, sedia pri tom druhom stole. Si kvalitatívne iná veľmoc alebo mocnosť, ak máš jadrové zbranie, alebo lebo ich vlastnosť je, že sú mimoriadne destruktívne. A Umelá inteligencia sa na jadrové zbrane podobá v tom význame, nie že je neuveriteľne deštruktívna, ale že ťa pravdepodobne v tom geopolitickom meritku, ak tú technológiu máš zvládnutú asi na jej špičke, posúva k samostatnému stolu. A je to kvôli tomu, že ľudia, ktorí o tom uvažujú strategicky alebo koncepčne, už dlho hovoria, že keďže umelá inteligencia jednou z jej vlastností je, že zefektívňuje všetko. A ty v momente, keď ju nasadíš, a my nevieme presne, kde je ten moment, niektorí si myslí, že už nastal, a začneš ju používať, tak všetko ďalšie, čo robíš, bude efektívnejšie, lebo používaš umelú inteligenciu, vrátanie vývoja ďalšej umelej inteligencie. A začneš to, začneš to vrstviť, vrstviť, vrstviť a ty technologicky vystrelíš hyperbolou, proste vystrelíš rýchlosťou, ktorú nikto iný, kto nie je s tebou, nedokáže drať a ten moment nevieme, či nenastal. Sú ľudia, ktorí sú nervózni, že nastal a tým pádom tak zrýchliš, že sa geopoliticky to premení na, na, hru s hru s nulovým výsledkom. Zero Sum Game, ktorá vlastne hovorí, že všetky moje získy sú vaše straty. A otázka je, kto je tou mocnosťou. Ty si naznačil tú technologickú aj časť tej debaty. Ak nie sa dostaneme o chvíľku, ale ešte chvíľku ostaňme v tej mravnej alebo geopolitickej, tej sociologickej časti, pretože ak zostaneme pri tom prírovnaní, Zároveň pri jadrových zbraniach platia veľmi prísne regulácie a štáty sú super citlivé na to, ak teda nie si zrovna Severná Korea, keď niekto sa pokúša jadrovú zbraň vyvíjať. A to nás dostáva vlastne k relatívne nedávnej iniciatíve veľmi bystrých ľudí z akademického prostredia, z developerského prostredia, z prostredia technologických firiem, ktorí hovoria, že mali by sme minimálne na pol roka zastaviť vývoj tej najpokročilejšej umelej inteligencie. Vyzývame všetky laboratória umelej inteligencie, aby okamžite aspoň na 6 mesiacov pozastavili tréning systémov umelej inteligencie. Táto pauza by mala byť verejná a overiteľná a mala by zahrňať všetkých kľúčových aktérov. Ak sa takáto pauza nedá rýchlo zaviesť, mali by zasiahnuť vlády a zaviesť moratórium. Ja budem trochu cynik, keď sa pozriem zoznam tých ľudí, tak... Je to naozaj veľmi cynický pohľad na to, ale nejaká časť tých ľudí, ktorí sa ozvali, sa celkom dobre prekrýva s tými ľuďmi, ktorí sú desa, teraz pozadu v tom preteku. Hej, že... Ale o Noahovi Hararim to asi nemôžeme povedať. Uh, nie, nie. a... a... Ani o Stephenovi Hawkingovi, ktorý upozorňoval na riziko umelej inteligencie roky, roky dozadu. But I think the Nehovorím, že to je jediná motivácia, len hovorím, že dávajme si pozor, že kto sa ozýva, ale nehovorím, že to je jediná motivácia a časť tých ľudí, ktorí sa ozývajú, majú naozaj proste objektívnu obavu, čo sa deje. Myslím si, že tá spočíva najmä v tom, že to tempo, ktorým sa vyvíjala umelá inteligencia posledné mesiace... Ke naznačuje, že ideme zopakovať presne to tempo, ktoré sme použili, že ideme zopakovať model, ktorý sme použili pri sociálnych sieťach a to je, vo Facebooku tomu hovorili, že žiadajte odpustenie, nie povolenie. Že my robíme veci, až kým sú zlé a potom sa akože ospravedlníme za to, že sú zlé, ale už sme zlé veci urobili a zarobili pri to, tom pobritom veľa peňazí. A myslím si, že, že, obava je presne, že pozor, že nasledujeme tento model a v tej rýchlosti, akým sa to nasadzuje, nie je dosť uvažovania o tom, že mali by sme to robiť? Že sa ľudia iba pýtajú, že môžeme to urobiť? Že áno, môžeme. Mali by sme to urobiť? A tú otázku, na, tu už nie je čas. Ja si neviem predstaviť, ako to prakticky vykonáš. Tie najsofistikovnejšie umelé inteligencie naozaj potrebujú obrovské, povedzme, dátové centra, ale za posledný mesiac si videl, že sa ich podarilo naklonovať nejaké verzie zjednodušené na počítač, ktorý si môžeš ty kúpiť akoby za pár tisíc eur a prevádzkovať nejakých z tých jazykových modelov, čo znamená, že nie je také veľké, nie je to veľmi sofistikované, ale v priebehu mesiacov alebo rokov si to schopný trénovať na oveľa, akože na takmer lokalizovanej farme. Neudržíš to pod kontrolou ako tie jadrové zbranie, proste to sa nestane, to sa nedá. Ostojme v tej vecnej časti tej debaty, vyvíja sa príliš rýchlo. Nie, nevyvíja sa príliš rýchlo, je možné, že sa príliš rýchlo aplikuje. Napríklad sa teraz udiali veci, kedy vybubali podozrenia, že tie stroje sa pravdepodobne trénovali na vlastných dátach, čo je akože veľké nienie, lebo proste tam sa dostávaš do tisíce proste praktických aj, aj filozoficko-morálnych problémov. Keďže niektoré z tých chatbotov už sú napichnuté na živý internet, tak si mal krásny príklad toho, ako ich ľudia oklamali tak, aby začali seba navzájom citovať nesprávnymi, ich zmanipulovali spôsobom, že začali šíriť dezinformácie sámého sebe. Čiže Nemá to tie stopky, ktoré by si potreboval. Zároveň je veľmi ťažké pre mňa si predstaviť, že ako tie stopky vlastne vyrobíš. Opäť tá technológia, tie najšpičkovejšie veci budú, v kontrole, budú pod kontrolou veľkých firiem a tam môžeš mať nejakú reguláciu, ale veľmi rýchlo sa blížime k tomu, že človek s laptopom bude vedieť nejaké verzie tohoto prevádzkovať alebo človek s malou dátovou farmou. Kde teraz sme? v tomto všetkom? Kde sme vlastne v situácii s vývojom umelej inteligencie? Čo ma logicky privedie k otázke, či už sme tam za to singularitu? najprv tá prvá časť. Ja si myslím, že najlepšie o tom, čo sa teraz deje, je rozmýšľať ako o kambrickej explózii. To je evolučná udalosť, približne pol miliardy rokov dozadu plus minus, kedy sa zrazu zmenili nejaké podmienky a evoluční biológovia sa dodnes hádajú, že čo sa vlastne stalo, ale videl si z evolučného hľadiska lúsknutím prsta sa ti objavilo obrovské množstvo nových druhov. Proste buď niečo v prostredí, alebo niečo v tých organizmoch sa stalo, zmenila sa nejaká základná podmienka a začal si vidieť obrovské množstvo pestrosti, komplexity, schopností, ktoré zrazu získali živé organizmy a z obmedzeného počtu druhov si zrazu mal niečo, čo je základ pre dnešnú biológiu, pre dnešnú pestrosť. A explózia sa stala teraz. Lebo sme pravdepodobne, ak by som ja mal tý sa splnili dve podmienky, že sme nazbierali dosť dát a nazbierali dosť lacného vypočtového výkonu a tie dve veci, keď sa spoja, tak sa splnila tá podmienka, aby mohla nastať taká kambrická explózia, tá nejaká pomyselná hranica, ktorá bránila tomu vývoju, proste je preč a teraz vidíš tú pestrosť. Kamblická explózia mimochodom skončila ako veľkým výhynom a to sa stane určite aj s tými umelými inteligenciami, keď teraz sa to aplikuje na všetko a časom zistíme, že sa to dá aplikovať iba na niečo. Čiže tam sme teraz. Aby sme boli konkrétnejší, to znamená čo? Máme tu četovacie modely, obrázkové modely, máme tu modely vojenské, štátne a kopu, ktorých ani nevieme. Máme tu náhradu ľudí. Určite tu do nejakej miery máme náhradu ľudských činností. To, na čo sa podľa mňa pozeráme, je zmena povahy expertízy, aby som to tak povedal. To, čo dlho signalizovalo expertízu, proste prestane platiť. Klasický príklad je niekto, kto je schopný dobre zosumarizovať knihu, znamená, že ju čítal, to už neplatí, ale iný zaujímavý príklad je napríklad expertíza pri programovaní. Máš niekoľko druhov expertízy pri programovaní, jeden z nich je, že niekto, kto rozmýšľa v tej architektúre a vie ten systém vyskladať tak, aby ten program dobre fungoval. Ale potom máš kategóriu expertov, ktorých expertíza spočíva v tom, že ja ovládam veľa rôznych programovacích jazykov a teraz dojdem do firmy, ktorá používa z nejakých logických dôvodov štyri rôzne systémy a viem čítať všetky štyri. A rozumiem tej syntaxi, rozumiem tej, tej reči, ktoré používajú tie programy naprieč štyrmi doménami a to je hodnotný človek, lebo sa naučil štyri syntaxi a vie v nich plynulo pracovať ukazuje sa, že tie veľké jazykové modely vedia, keď tu si im tak zraz ukážeš, tak potom už sa s nimi iba rozprávaš a oni to prepisujú lúsknutím prsta. Čiže tento druh expertízy zanikne v programovaní, alebo bude veľmi obmedzený, alebo sa zníži jeho hodnota. Proste človek, ktorý sa naučil dobre ovládať veľmi dobre zdokumentovaný systém, proste povahou expertízy sa zmení to, čo je považované za najhodnotnejšie. A to sa stane naprieč veľa doménami v najbližších rokoch. Vrátane novinárny, asi politiky, akadémie, medicíny, pravdepodobne práva určite neznamená to, že expertíza zanikne a neznamená to, že tí ľudia, ktorí opäť ovládajú špecifický druh expertízy, sa nevedia rýchlo naučiť iný alebo nevedia nájsť špecifickú časť toho, ktorá bude stále hodnotná. Znamená to ale, že v najbližších rokoch príde veľa ľudí o prácu. Vrátane možno mnohých novinárov. Ja keď som minulý týždeň písal nevedecký newsletter, tak čas som nechal napísať práve ChatGPT a výstup bol úplne v poriadku, teda až na Slovenčinu, ale s tým poriadne nevie pracovať nikto. Um, spýtam si kto vybral tú správu, ktorú si nechal spracovať? Ja, ale, Dobre, ale nepokúsil som sa ju nechať vybrať čo GPT už len kvôli trénovacím dátam. Áno. A teraz, že kto ju vybral, v akej bola dramaturgii, kto posúdil, či je to dobrý alebo zlý jazyk. Hej, že stále ti ostávajú, proste opísal si mi jeden príklad, kedy, že aha, naozaj, robot videl iný článok a dokázal ho dobre zmonitorovať v poriadku, to je najdudnejšia časť novináriny. To je tá časť, ktorú nechávaš robiť ľuďom, aby si ich natrénoval a naučil ich to, ale potom v zásade od nich chceš, dobre, rozmýšľaj o tom texte, dobre, spracuj mi ho, dobre, choď za zdrojmi, dobre, choď do terénu, napíš mi, čo si videl, zisti nové informácie. Čiže v princípe si mi opísal to, že zobral som najnudnejšiu časť našej práce a nechal som ju urobiť robotovi a ja už som potom urobil iba kontrolu, editovanie, tú sofistikovanú prácu, ktorá väčšinu ľudí baví viac. Mne to nepríde ako, akože, veľmi zlý scenár. Nejakí ľudia, ktorí dnes robia mechanickú prácu, pravdepodobne o ňu prídu. Áno, akože tá prvá vlna pravdepodobne stratí výtlak, akože stratí sa tá ekonomická hodnota, ale to sa stalo historicky strašne veľkrát. Pred 100 rokmi pracovali desiatky percent ľudí v polnohospodárstve a pred 120 rokmi pracovali desiatky percent celej ekonomiky v polnohospodárstve a dnes sú to jednotky percent v rozvinutých krajinách. A nevidíš, že akože tí ľudia, ktorí boli pred 100 rokmi farmári, nie sú, akože pracujú stále, proste tá miera nezamestnosti je plus minus rovnaká. Tá rýchlosť, ktorou sa to deje, nás asi zaskočí, ale nemyslím si, že, sa, že vidíme koniec práce. Hovoríš ale, že žijeme novú priemyselnú revolúciu? Je možné, že áno. Je, je podľa mňa príliš skoro to povedať. Kde by som to ja prirovnal asi, a aj tam som pomerne opatrený, je, že, že to je približne to, čo bol iPhone moment. Teda, že je to technologická éra, ktorá zo sebou priniesie všetko to, čo priniesli akože tak veľké zmeny, ako ti priniesol smartfón, tak pravdepodobne ti priniesie umelá inteligencia, možno väčšie, ale ak by som to mal prirovnať, tak by som to prirovnal tam sme ako spoločnosť na umelú inteligenciu pripravení a uvedomujem si, že to je sociologická, nie technologická otázka. Nie, ale nie sme pripravení na strašne veľa ďalších vecí, ktoré sa nám stali. Neboli sme pripravení na sociálne siete, neboli sme pripravení na znehodnotenie informácií, neboli sme pripravení na populizmus, nie sme pripravení na zmenu klímy. Zoznam vecí, na ktorých my nie sme pripravení a vždy to nejak trendáme, je tak dlhý, že, že toto je iba akože ďalšia položka kľudne ju tam zapíš niekde a hoci kocko už na ktorom je Viem, že zniem veľmi negatívne a to som sa paradoxne vždy považoval za techno-optimistu, ale my sme to už naznačili. Keď sa na toto všetko pozrieš, keď vidíš ten vývoj, vidíš, že v priebehu mesiacov sa dostávajú ľudia, široká verejnosť, čoraz sofistikovanejším modelom, dokonca tí programátori ti často hovoria, že už nevedia, prečo tie ich systémy robia veci, ktoré robia. Vraciam sa k tej otázke spred asi desiatich minút. Sme tam? Sme za singularitou? Singularita má strašne veľa definícií, ale tá klasická, alebo teda tá, ktorú ja najčastejšie výdam, je, že tá technológia prekonala schopnosti človeka a zároveň poháňa samú seba. Pri tej prvej časti, ale už môžeme povedať, že sú univerzitné skúšky, IQ testy, kde tie modely stále štatistické, probabilistické, končia lepšie? Ako ľudia. v, v niektorých áno, ale tá definícia singularity a prečo je to také dôležité, tá klasická je, že technológia, ktorá presahujúca ľudské schopnosti a zrýchľujúca tempom, ktorý človek nikdy nemôže dobehnúť myslím si, že v niektorých špecifických doménach dnes tá umelá inteligencia presahuje ľudské schopnosti, čo znamená, že je lepšie ako bežný človek v napísaní nejakého, v sumarizovaní nejakého textu, alebo je lepšie ako bežný medik prvého ročníka v tom, aby urobila nejakú diagnozu na základe nejakého vstupu, ktorý dostane. Radšej by som mal priemerného absolventa strednej školy a dával mu úlohy ako umelú inteligenciu k dispozícii, ešte to stále platí. Lebo toho človeka vieš naučiť a vieš mu definovať jasne váhy toho, čo sa má naučiť. Môže sa to zmeniť veľmi rýchlo, ale singularity nie sme. Lebo, lebo tá druhá podmienka singularity, že ten stroj vyvíja sám seba tempom a spôsobom, ktorému my nerozumieme, proste neplatí. Tie stroje majú pastierov, tie stroje majú majú ľudí, ktorí im ukazujú, čo sa majú učiť, prikazujú im, ako sa to majú učiť a vyberajú, čo a kedy majú povedať na základe toho, čo sa naučili. Čiže nie je to tak, že my tie stroje sú nepochopiteľné, proste stojí príliš veľa ich pochopiť a vypýtvať, takže to nerobíme, ale nestvorili sme akože neskrotiteľnú beštiu v tento moment. Úplne na záver, Ty položím úplne najnepopulárnejšiu otázku. A to je, keď všetko toto dáš dokopy, keď sleduješ ten vývoj, keď sleduješ to, čo si ty nazval hyperbolou, f, pokroku, keď sleduješ mesiac čo mesiac sofistikovanejšiu technológiu. Čo to s nami správí o 5, 10 rokov? No, máš dva scenáre. Pozitívny scenár je, že budeme ako spoločnosť robiť menej najnudnejšej práce a že dramaticky klesne bariéra tvorivosti. Čo znamená, dnes je veľká bariéra tvorivosti tomu, že aby som mohol súťažiť, musím sa najprv naučiť buď nejaké, to, expertné systémy, teda rozmej programovať, alebo musím straviť 10 rokov tým, aby som sa naučil kresliť čo je hodnota sama o sebe a popri tom, ako sa učím kresliť, tak akože získavam vlady do, do veci. Ale sú ľudia, ktorí majú že, že geniálne nápady, ale nedokážu sa naučiť kresliť, alebo to nechcú urobiť. A možno to je ten lepší scenár, že iba surové myšlienky ľahšie pretavíš do výstupu, čo ti môže tú spoločnosť akože v tom pozitívnom slove zmysle oslobodiť. Proste môže, môže vzniknúť obrovské množstvo nových možností. A potom je negatívny scenár. Zabudol som, ne, neviem kde som ju videl, tú karikatúru. Existuje taká karikatúra, ktorá hovorí, že ako sme si predstavovali, že to bude. A na tej karikatúre vidíš človeka, ktorý maluje obraz a vzadu za ním je robot, ktorý vysáva. A potom, že ako to naozaj bude a máš robota, ktorý maluje ten obraz a vzadu za ním človek vysáva, lebo to vysávanie proste nevieš zautomatizovať. Lebo proste je pre robota aj ľahšie dneska namalovať krásny obrázok, ako dobre povysávať kuchyňu. A neviem, do ktorého z tých svetov ideme. Zopakujem úplne prvú otázku. Keď toto všetko, o čom sme sa dnes rozprávali, platí, bojíš sa? Um, robotov nie. O umelej inteligencii, o tom, kam sa posúva a o tom, čo robí so spoločnosťou, sme sa rozprávali so zástupcom šéf-redaktorky denníka Sme, Ondrejom Podstupkom. A ak sa chcete menej rozprávať o spoločnosti a viac o technologických aspektoch umelej inteligencie, tak odporúčam podcast Klik, ktorý Ondro moderuje. Aké aktivity a spoločenské projekty robí najzodpovednejšia firma na Slovensku? Dozviete sa to na webovej stránke Spoločenská zodpovednosť.sk, kde nájdete aktuálne informácie a projekty spoločenskej zodpovednosti Lidla, lídra v trvalej udržateľnosti na Slovensku. Jeho vedúcu pozíciu potvrdzuje aj reprezentatívny prieskum agentúry Ipsos. Lidl. Na ceste k lepšiemu zajtrajšku. Ďakujeme, že... Ste hlbaví, ste tolerantní, ste nadšení, ste horliví, ste chápaví, ste kritickí, ste citliví, ste zvedaví, ste vnímaví a pozorní, ste nároční aj objektívni. Ste naši predplatiteľia. Vďaka vám sme už 30 rokov. Sme SK. Vesmírne vozidlo Perseverance možno už na Marse objavilo mimozemský život. Niektoré vzorky totiž obsahujú minerály, ktoré naznačujú prítomnosť z organického materiálu, ale momentálne sú na Marse a kým ich neprinesieme do pozemských laboratórií, viac sa nedozvieme. Viac ale o tom píše magazín Scientific American a článok Rover Perseverance od NASA už možno má dôkazy o živote na Marse, je môjim dnešným odporúčaním. A to je na dnes všetko dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom a pripomínam, že napriek sviatkom včera vyšla druhá epizóda našej novej podcastovej minisérie Transfer o životoch trans ľudí. Dnes vyjde vizita o tom, ako sa stravovať v tehotenstve a vše svet nás vezme na výlet do Antarktídy.